Počas života čaká na každého viacero medzníkov, na ktoré potom s radosťou spomína. Okrúhle výročia životných jubileí patria medzi tie, na ktoré sa nezabúda. Symbolická sviečka, kytica ruží na stole a skúsenosťami zvráskavené tváre Krupinčanov, ktorí už 80 ročí kreslia svoj príbeh do skica ramenom život. To bol pohľad na ľudí, ktorí sa stretli v sobášnej miestnosti mestského úradu. Akých bolo tých 80 prežitých rokov? No, všelijakých, aj dobrých, aj z horších, no, dalo sa. Keby ste si mali vybrať jeden moment, skvelý a jeden taký smutný? No, skvelý, že sa narodila nám dcera, no, potom svadba, vnúčence, pravnúčence prišli a tak. A bola aj taká doba, kedy ste trošku strádali? No, tak rodičia boli chorí a najprv mama, potom otec. No, u mňa tak starosti boli stále voláke. A aké sú pocity dnes? No, že som sa ešte dožila v takom zdraví, ako som. Že ďakujem. Som veľmi rád, že vám môžem zablahoželať nielen k vášmu vzácnemu životnému jubileu, ale aj pri príležitosti mesiaca úcty k starším, ktorým je október. Po slovách prvého muža nášho mesta pristupovali oslávenci k pamätnej knihe, aby sa, ako je zvykom, podpísali, prevzali z rúk inžiniera Vazana ružu a malý darček. Keď si každý balíček našiel svojho adresáta a zazneli posledné tóny slávnostného chorálu, mnohým prebehla hlavou pesnička s názvom Život. A akáže bola? Veselú pesničku, života schopnú. A tu som spieval mojej žene takedy, keď tam chodil Aničky, tichúčky. A ona ma pred dverma čakala. Aké sú pocity tesne po tejto slavnostnej udalosti? Milé pocity, že na nás myslí niekto a tak ďalej, aj v tomto veku. Akých bolo tých vašich 80 rokov? No však aj dobrých, aj zlých. No. Robil som furt, do roboty som chodil. 37 rokov, už železnici som robil. Keby ste chcel mladším poradiť, ako sa dožiť práve takého krásneho veku, ako máte vy? Už treba len pracovať. No nedáko ťažko, najesť sa, vypiť si. Po 80-tníkoch sa na tom istom mieste stretli tí, ktorým osud nadelil na plecia o jeden krížik menej. Nož 70 rokov je dosť veľký vek už. A bolo to obdobie aj dobré, aj zlé, všeličo sa prihodí. Ale myslím si, že aj toto obdobie v čase, keď je už človek na dôchodku, tak pokiaľ má zdravie, tak sa má celkom dobre. Existuje nejaký recept pre nás, mladších, alebo tých ešte mladších, na to, ako sa dožiť takéhoto krásneho veku? No myslím, že tam veľkú úlohu zohráva aj dobré manželstvo. Treba tam tolerancia, aby sa tolerovalo a človek sa nemusel rozčulovať. No a myslím si, že tak pokojnejšie žiť. To nie je, bo vie, čo už taký vek, ale je to všetko dobré a som rád, že nás pozvali takto, že si vážia starší ľudia. Ten istý ceremoniál, príjemné slová, podpis a malý darček a niekde v podvedomí štvordielný film s epizódami nazvanými Detstvo, Mladosť, Životná zrelosť so skúsenosťou a Farebná jeseň. Ja už som tie tri etapy prešla, ja už som v poslednej etape a to, čo mi Pán Boh nadelil, to musím brať. Tak už len túto etapu ešte dáko prežiť. V tomto veku sa už akosi viac bilancuje a aj v tento deň sa viacerým vynorili spomienky na podobnú slávnosť spred 10 rokov. Je to veľký rozdiel, pretože mnoho ľudí, ktorí tu sedeli pred 10 rokmi, už nie sú medzi nami. Veľa umrelo, niektorí aj odišli z Krupiny, ale je to veľmi milá slávnosť pre nás, teda 70-tníkov, že si mestský úrad spomenie na tých seniorov, pretože dneska do popredia sa dávajú len mladí ľudia a my už starí, tak sme väčšinou bokom. Ale je rozdiel aj v tom, že sa tu zmenili zamestnanci, iné tváre. My sme sa zmenili, ledva sme sa poznali niektorí. Takže je to veľký rozdiel. A ten prirodzene prináša čas.
ale nech boli tie prežité 10 ročia viac či menej úspešné, týmto ľuďom, od ktorých sa máme stále čo učiť, sa nedá umprieť to, čo mnohí prehliadame, si to nevšímame, alebo to úplne ignorujeme. A čo to je, čo v tento deň naplnilo obradnú miestnosť? Predsa veľká skromnosť, životná skúsenosť a hlboká pokora.